Prinášame vám dokonalú harmóniu priestoru a hudby, spojenie krásy slovenských kostolov a umenia špičkových hudobných telís. Adventné koncerty. Každú nedeľu podvečer na Dvojke. V dedinke pod horami žila kedysi chudobná žena. Každý deň ráno zavčasu chodila do kostola a modlila sa, aby pri svojej biede a núdzi krutú zimu prežila. V duchu si hovorievala: Bože, daj, aby už prišla jar. Cestou z kostola sa žena vybrala na raždie, aby si v chalúbke trocha zakúrila. Odlomila iba niekoľko čerešňových vetvičiek a s tými sa vracala domov. V tom sa na prahu chalúbky čosi pohlo. Ach, Bože môj, dieťa! Chúďatko, kde si sa tu vzalo? Musí ti byť zima. Kto ťa sem položil? Čo ti dám? Čo by som ti dala? Ženička posledným drevom zakúrila v piecke a zohriala ostatných pár kvapiek mlieka. Musím ťa rýchlo zahriať. Keď dieťa nakrmila, dlho takto premýšľala. Čieže si ty, dieťa? Akože ťa volať? Čo bude s tebou ďalej? Potom sa rozhodla, že pôjde za richtárom. Ten jej naisto poradí a pomôže. Čo sa robí? A tak mu žena vyrozprávala celý svoj príbeh. Ale richtár sa na ňu iba osopil. Čo ja mám robiť s tým dieťaťom? Čo má do toho? Tetka, už ma s tým nezdržiavajte. Ja mám na starosti dôležitejšie veci. Choďte si po svojom. Nech vás tu už nevidím. Žena bola nešťastná. Čo si ja len počnem? Ale hovorí sa, keď je núdza najväčšia, pomoc Božia najbližšia. V tej chvíli sa dieťa na ženu usmielo. A ona sa rozhodla, že si ho ponechá. Dala mu meno Barborka. Po rokoch z Barborky vyrástla krásna, pracovitá dievčina. Žena nikdy neoľutovala, že sa jej ujala. Barborka bola dobrá, robota jej šla od ruky. Bieda a hlad sa z chalúbky dočista vytratili. Keď Barborka piekla chlieb a koláče, tie široko ďaleko rozvoniavali. Ich vôňa priťahovala okolo idúcich. A Barborka nebola skúpa. Každému, kto sa pri plote pristavil, dala koláčik. Chýr o Barborkinej dobrote a štedrosti sa šíril po okolí ako vôňa jej koláčov. Mnohým to nebolo po vôli. Závislivci začali premýšľať. Kdeže to dievča múku berie? Ako to, že z nej toľko koláčov a medových srdiečok napečie, že má dosť pre všetkých, čo k nej prídu? Možno, že potajomky z našej múky berie. Poďme za richtárom. Pán richtár, otvorte!
Čo sa deje? Ľala, akéhože to máme Richtára? Akože by to bolo, že by nás nevypočul? Pán Richtár, ktože ho vie, odkiaľ berie Barborka múku a cukor na koláče? Richtár chvíľu premýšľal a napokon uveril žalobe. Barborku zažaloval vrchnosti, že klame, kradne a čaruje. Žiadal, aby ju potrestali ako čarodejnicu všetkým na výstrahu. Potom vypravil posla do hlavného mesta. Zatvorte Barborku do najtemnejšej temnice! A už vlečú Barborku dráby do väzenia. Sáču ju po vlhkých schodoch nadol a zamknú ju za železné mreže. Chudera Barborka si môže oči vyplakať. A jej neprajníci si medlia ruky od radosti, že sa im podarilo, čo zamýšľali. Nespravodlivý Richtár uteká do väzenia prikázať drábom, aby boli prísni k Barborke. Richtár fučí, div mu dušu nevypustí, ale v tom mu nohy zmeravejú. Z tmavej cely zrazu vychádza nezvyčajná žiara. V nej vidno kľačať Barborku celú v bielom. Tížko sa modlí. Uprostred zimy z nenazdania rozkvitla čerešňa. Po chmúrnej zimnej oblohe uháňa koč ozdobený rozkvitnutými čerešňovými vetvičkami. Odváža Barborku do neba, lebo ľudia si nevedeli ceniť jej dobré srdce a skutky. Ľudia odlamujú aj vetvičky čerešní a nechávajú ich doma rozkvitnúť. Nazývajú ich Barborky. Futbalista roku 2006 a hrdina roku 2010, kedy v zápase s Talianmi strelil 2 góly, ktoré rozhodli o víťazstve Slovákov. Bolo to krásne a ešte teraz mám zimomenovky, keď si na to spomeniem, alebo keď mi to ľudia pripomínajú. Hosťom Anielov strážnych je Robert Vitek. Dnes o 21:30 na Dvojke. Od 19. novembra do 6. decembra žije Bratislava hudbou. Doprajte si jedinečné stretnutia s vynikajúcimi svetovými solistami a orchestrami. Záznamy z koncertov 46. bratislavských hudobných slávností. V závere roka na Dvojke. Najčarovnejšia rozpráva.